videjka. V tomto videjku si zahráme Tower of Hell a chcela by som vám povedať o nejakých vecí, ktoré proste by som sa chcela s vami prebrať, pretože ste sa ma pýtali v komentárov, neviem prečo mi to teraz nejde. Pýtali ste sa ma v komentárov, asi som jenom to googla. No, pýtali ste sa ma tých komentárov, že prečo už nenatáčam a prečo sa mi odstránili tie videjka. No tak, to je z jednoho dôvodu, že tie videjka som sa odstránila omylom, áno. A aj druhá vec, že od dneska už natáčam normálne, ale budem to natáčať tak raz alebo dvakrát do týždňa, niekedy 3-krát do týždňa, ale to keď budú, že jeden short a 2 videá. Takže, ale inak, bože, to je nejaké divné, ok. Takže dúfam, že ste ma neprestali sledovať a ďakujem proste aj za tie prázdniny, aj za ten september, čo som nenatáčala, tak stihol vybuchnúť Night in the Forest a Grow Gardenov prestal byť aktívny. Akože nie, že nie, ale no, viete, ako to myslím. Proste už nie je taký tak ja počkám na... No ale... Takže je to také, že už to nie je tak populárne a ja to len už nehrám, ale zahrám si to raz za čas. Takže keď chcete, tak si môžem s vami zahrať, pretože tam mám veľa vecí takých dobrých už. Opa. No ale som ešte chcela povedať, že potom ešte Night in the Forest, áno. A mám na usunutom Pro, takže mám na tom 468 dní. Takže dobré, takže aj z tohto môžeme si robiť video. Takže teraz budem natáčať videjka, tak neviem, večer, ale neviem presne kedy, ešte, Pane Bože. Takže neviem. Tak približne večer, ale dní, no tak útorok určite nie, ani pondelok. Takže tak, mohli by sme to robiť tak, že by sme mohli natáčať v stredu, štvrtok a jedno videjko, keď tak cez víkend. Že stredu a v stredu večer, štvrtok večer a keď to je na bonusové videjko, tak cez víkend. A to by sme vedeli dopredu, takže tu by som vám povedala, že to bude alebo nie. Dobre, takže začala tu nová mapa. Takže to je dobré. Ja som nevedela, že to je toto. Aha, toto asi poznám. Asi pôjdem na Noob Tower a potom sa presuniem na Pro Tower zase. Dobre. Tak toho som dala. Lebo toho som aj minule dala. Takže fajn. Niekedy mi akože Tower of Hell ide, ale teraz nie. Neviem prečo. Tak to skúsim ešte raz na tom Noob Tower. Ja vždycky hrám Pro, ale vždycky, keď sa mi nedarí, tak to premením tie servery. Takže že by sa mi to tak, refreshlo. A to je celkom noob. Aspoň myslím, neviem. Neviem, čo to je. Aha, to sú iba akože odskoky, tak to easy. Počkaj. Ok, tak tam sú nejaké také... easy. Je to AFK a tom. Oh shoot. Tak to je teraz... oh my god, ja som to skoro nedala. Ok, tak ja musím zistiť, skáďal asi pôjdem. Tak toto by som nechcel.
to by som akože fakt nechcela. Dobre, tak nevadí. Nevadí, skúsim to ešte raz, to bolo ľahké. Dobre, takže to som vám už povedala. Aj o Night in the Forest. Teraz je tam Halloween update, ale ja som teraz ten Halloween update nehrala. Aj New Grow Garden Halloween update. Ja som nehrala vlastne počujete seriál, teraz som akože celkom nubka, ale Tower of Hell, lenže vtedy som hrala Tower of Hell každý druhý deň, proste cez prázdniny. A proste bola som v tom dobrá, lenže teraz som nehrala 2 týždne Roblox, takže teraz nemôžem hovoriť, že mi to ide, pretože som tak trošku zaspala. Takže fakt Grow Garden som nehrala ten update, ani Night in the Forest, mám že 4 candy, hej. Čo som raz knokla door a to mi tam iba dalo ten, takže v tom Night in the Forest a to je všetko. Takže ďakujem, že ste mi nechali odber, že proste si ma stále podporujete. Takže už som sa dostala na tento level. Kamu to ja som vedela, že to bude zle. To je fuk, ľudia, ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, takže nechajte mi odber. Ďakujem.